Ahojte a vítajte v mojom novom vlogu. Dnes sme sa s Pablom rozhodli ísť na prechádzku po tejto, ako sami vidíte, v tomto momente nie veľmi populárnej, ale predsa len zaujímavej a krásnej pláži v juhovýchodnej časti mesta Melbourne. Tento deň bolo veterno a aj voda bola ešte studená a plná morských hriaz. Dokonca sme tu našli aj mŕtvu medúzu. Tak asi preto tu nebolo ani nohy, čo mi pri natáčaní tohto videa pravdu povediac len prospelo. No ak žijete v Melbourne, tak už nemusíte nikam cestovať, pretože tu nájdete naozaj všetko. Pozrite sa napríklad na tento melbourneský Grand Canyon. Tak som tento útes nazvala ja. Pri našej prechádzke sme taktiež narazili na takéto vlasaté skaly, vodopád a prešli sme sa aj po mesiaci. A nakoniec sme sa rozhodli zakotviť na tomto mieste. A tu už Pablo stavia náš príbytok, ktorý v tomto momente vyzerá skôr ako padák. Vietor mu nebol veľmi nápomocný a ja som tiež ani prstom nepohla. Len som namiesto toho natáčala pre vás toto demonstračné video, ako si postaviť takýto druh stanu počas výchrice. Tak a ak si náhodou kúpite rovnaký stan a budete ho chcieť postaviť za rovnakých priaznivých podnebných mienok, tak už budete vedieť ako na to. Len nasledujte kroky profesionála Pabla. Najlepší snack. Tak a máme tu nedeľu. Čo sa týka včerajška, mali sme super zážitok. Boat party bola úplne perfektná. Taktiež prekvapenie, mariachi na konci. Úplná sranda. Potom sme sa ešte trepali Uberom do mesta. Bohužiaľ baterka sa mi vybila, takže som nemohla už natáčať, ale dali sme tam pár drinkov, no a išli sme domov. Ani som sa veľmi neopila, mala som nakoniec iba polku toho Organic Rosé, takže skoro žiadna opica dneska. A aj tak, keď pijem organic alkohol, tak väčšinou vôbec nemám opicu. Takže ak nechcete mať opicu, tak určite si kúpujte organic alkohol. A dneska je super horúco, aj keď fúka vietor, rozhodli sme sa dotrepať na pláž. Schovávame sa tuto v stane a čakáme na Pablovho kamoša. Za chvíľku by nás mal prísť pozrieť. No a potom uvidíme, čo budeme ešte robiť ďalej. Gonna make me pedicure? Like a little boy. Super bird. Na záver dňa som si ešte odbehla kúpiť môj obľúbený hrybový burger. Mňam. V tomto momente sa nachádzam na estetickej klinike. Rozhodla som si dať trošku vylepšiť vzhľad pred Vianocami. Na túto kliniku sa snažím chodiť čo najmenej, keďže viem, že výplne a botox nie sú práve najzdravšie pre naše telo a taktiež je to veľmi drahé. Ale na druhej strane som žena a chcem vyzerať mlado a čo najlepšie. Ako sami viete, som veľkým fanúšikom kolagénu, ktorého dávkovanie som v januári zvýšil na maximum. A taktiež sa snažím moju pleť pravidelne dermarolovať, čo mi dopomáha k mladšiemu vzhľadu zdravou cestou. No a na porovnanie, posledy som tu bola pred 7 mesiacmi, pričom botox sa odporúča obnovať každé 3 až 4 mesiace a výplň do líc si dávam robiť podľa potreby. Tento týždeň mi vychádza voľno na štvrtok a piatok, akurát som bola na
Botok za výplň. Dali mi aj takúto krabičku čokolády. Ďakujem veľmi pekne a v budúcnosti pripravujem videá o tejto téme, tak nezabudnite odoberať. Budú to veľmi užitočné videá pre tých, čo chcú podstúpiť tieto kozmetické procedúry. A teraz čakám na Pabla, za chvíľku po mňa príde, ideme do obchodu a chceme si dneska navariť kuráciu kokosovú laxu. Pablo has a Christmas tree, just in case. He's obsessed with this massive bottle. A ja si idem kúpiť lepiacu pásku, pretože znovu sa budem sťahovať, takže ju budem potrebovať na balenie krabíc. A po nákupe sme sa pustili do varenia kuracieho kari. Ja to volám kari laxa, aj keď laxa to presne nie je, ale používam podobné ingrediencie. Celé video na tento recept nájdete v budúcnosti na tomto kanáli. So, Mr. Pablo, what do you think about my curry? Tastes good. Just good? It tastes... Have you ever been in heaven? Not yet. It tastes like heaven. What's up? Hard carrot. Show me. So cute. Why is your carrot all weird shapes? What is this? Už ste niekedy jedli takúto trojnožnú mrkvu? Proper Aussie boy without shoes. And me, I'm still wearing the winter jacket because I'm freezing. Dneska sme si chceli zatancovať alebo zaplávať, no pani doktorka mi pripomenula, že by som nemala nejako cvičiť. Aj keď plávanie a tancovanie nie sú až také náročné na pohyb, aj tak to nechcem riskovať, tak dneska si už len oddychneme. Možno si večer zahráme karty a zajtra si chceme opäť niečo navariť. Vie mi niekto povedať, čo tieto grafity majú akože znamenať? Chcem tento strom do svojej obývačky, ale obývačku zatiaľ nemám, takže si ho nemôžem zobrať. Konečne chápem, prečo chcel tú fľašku tak veľmi. Večer som Pablovi začala rozprávať príbeh, čo sa mi včera prihodilo. Pred spaním som pozerala na YouTube krátke videá jednej baby, čo krásne kreslí a popri tom som pila čaj. A potom som si povedala, že už dosť, idem sa ešte vycikať a spať. Zobrala som si so sebou na vecko aj mobil, lebo som si s ním chcela zasvietiť, nech nezapínam svetlo. No a sedím na záchode a zrazu také divné zvuky ako škrabanie. Začala som pozerať okolo misy. Potom som si pomyslela, že to možno v dverách nejaký parazít a nakoniec pozriem na telefón a prehrávalo sa mi tam to isté krátke video, pričom dievča ceruskami škrabalo na papier.